Ďakujeme veľmi pekne za otvorenie tohto podujatia, ale samozrejme aj za tú prajnosť, ktorá je daná aj z pozície poslanca Prešovského samosprávneho kraja. Práve v stredu, alebo to bolo v útorok, bolo schválený aj zmena Všeobecného záväzného nariadenia, kde na poslednú chvíľu pre našu školu bol aj schválený ďalší odbor, študijný odbor, ktorý môžeme otvárať už od septembra tohto roku. Dám to do pozornosti aj pánom riaditeľom, riaditeľkám základných škôl. Je to nový odbor, ktorý budeme potrebovať naozaj do priemyselného parku pre našich nových investorov, pre tých, ktorí sú už pôsobiaci v našom regióne, a je to programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení, ktorý je predovšetkým orientovaný na CNC zariadenia. Takže sa tešíme, že do toho ideme a ideme aj do európskeho projektu, aby sme tieto moderné technológie mali u nás priamo na škole. Keď sme minulom roku otvárali Deň remesiel, zavedli sme novú tradíciu. Tradíciu takú, že sme si pozvali osobnosť Dňa remesiel. Keď hovorím o osobnosti, tak naozaj nechceme tu mať len populárnu osobu, ktorú niekto videl niekde v televízii, v rozhlase, v novinách, ale predovšetkým, aby to bola skutočná osobnosť. A pre mňa osobnosťou bola aj pán Golonka, ktorý sa nám to aj podpísal a odovzdal ceny našim mladým priateľom základných škôl. A veľmi veľkou osobnosťou už z mojich študentských čias je naozaj jeden športovec, ktorého si veľmi vážim, a najviac si vážim to, že je už štvrťstoročie aj mojim dobrým kamarátom, priateľom. Banskobystrický tréner Juraj Benčík azda ani sám neveril, že sa už dnes ráno vyplní jeho smelá, no reálna túžba. Reálna, pretože on sám najlepšie vie, akou rehoľou museli prejsť jeho zverenci v príprave. Koľko znoja, úsilia i nedorozumení, koľko bolesti museli pretrpieť, aby mohli prísť až do Soulu na olympijské hry so vstýčenými hlavami, spokojným svedomím, že majú natrénované, že v príprave nič neoklamali. Joška pri Byline v čase pod hodinu a 20 minút, ale i když to bude nad hodinu 20, je to v každém případě nový fantastický olympijský rekord, ale co je podstatné, zlatá olympijská medaile pro Československo. Joška pri Byline už se může radovat. Je vítěz, veliký vítěz 20 mužů. Tady máme Jošku pri Bylince, nad kterým se sklání jeho největší soupeř Roland Weigl. Áno, dámy a páni, dovolte privítať medzi nami olympijského víťaza zo Soulu, Jozefa Pribylinca. Ďakujem. Ďakujem za veľmi milé privítanie. Zvyčajne ma nevyvedie z miery všeličo. Určite si pamätáte meno Imrich Bugar. To bol tiež náš špičkový reprezentant, diskár. A vždy vystupoval strašne kľudne, rozvážne, proste. Dokonca, keď sa človek na neho pozeral, tak vyzeral ako silný flegmatik. A raz sa ho novinári spýtali, že či to aj pred súťažou, alebo počas súťaže tak vyzerá. A on odpovedal, to, čo je v nohaviciach, sa nevidí. A napadlo ma to v tej súvislosti teraz, že málo kedy ma niečo vyvedie z rovnováhy alebo niečo, ale tým, jak si teraz Igor pustil tieto nostalgické zábery, ja to už beriem tak, že to je história, ktorá je už dávno za mňou, ale napriek tomu ešte také oživenie, niekedy tak poštiekli tie city, tie emócie. A navyše do toho potlesk, tak tiež ma to mierne vyviedlo z rovnováhy, takže ďakujem za tie oživené pocity. Zároveň mi dovolte vysloviť nie poďakovanie, ale uznanie za zorganizovanie takejto akcie, pretože už posledné roky, alebo chcel by som povedať x rokov, som nebol na zmysluplnej akcii takéhoto druhu. Na niečom podobnom, čo má perspektívu nielen pre momentálnu chvíľu, ale čo má perspektívu pre našu mládež, pre rozvoj toho dedičstva, ktoré sme získali po našich rodičoch, starých rodičoch.
to, čo je historicky dané. A za oživenie takéto tradície a tvorenie podmienok na vytváranie tohto umeleckého, alebo povedal by som, ľudového pracovného kumštu, klobúk dolu a ďakujem, že tu môžem byť s vami. Naopak, my sme veľmi radi a vďační, že Jozef prijal naše pozvanie, pretože, tak ako som povedal, my sa so sebou poznáme už dlhé roky. Bolo to v roku 1988, keď vlastne tak výrazne, okrem toho, že bol už dvojnásobný vicemajster sveta, majster Európy, juniorský majster sveta, držiteľ svetových olympijských rekordov, tak my sme sa s Jozefom poznali na besede tesne po olympiáde. Tento mladý muž vpravo, to je Jozef, a tento vľavo, to som ja. Teraz sa všetko mení, ale Jozef nie. Takže toto bola prvá beseda v roku 1989. Potom sme spoločne leteli lietadlom do Pyongyangu, do Severnej Korei, na festival Mládeže a študentstva. To je ďalšia fotografia, kde na palube lietadla nám Jozef zabezpečil, aby sme sa dostali aj do kokpitu. Samozrejme, takúto osobnosť musel každý posluchnúť. No a potom Jozef prišiel aj k nám do Vranova dvakrát ešte na besedu k našim študentom. Toto je opäť on a opäť ja. Jeho poznáte samozrejme automaticky. To bolo niekedy, možno že v roku 95-96 a dokonca sme zabezpečili aj to, že na podujatí Vranovský kľúč, možno si pamätáte tie kultúrno-športové podujatia, boli na jednom pódiu v jednu chvíľu traja olympijskí víťazi, náš paralympionik Anton Sluka, Michal Martikán a Jožo Priblihnec. Ja sa teším, že Jožko aj po tých rokoch 20, keď som ťažko zháňal telefónne číslo, dostal som sa k nemu, nezaváhal, prišiel sem a ako som už spomenul, neprišiel len sám, prišiel s celou rodinkou, pretože majú aj prázdniny v Nitrantskom kraji a doniesol aj ďalšiu vzácnosť pre toto podujatie, pretože jeho manželka, ako už bolo spomenuté, je majsterkou sveta v zdobení perníkov a kulinárskej tvorbe umeleckej. Tu budete mať možnosť vidieť aj hore v spoločenskej miestnosti, kde vystavuje svoje dielka a bude učiť aj mladých priateľov, ako sa to zdobí. Takže naozaj som veľmi rád, že Jožko prijal naše pozvanie, tak ako Jožo Golonka mal predtým povinnosť ešte podpísať nám na tabuľu cti, tak ja poprosím, aby si opäť prišiel sem a podpísal nám tabuľu. Ešte raz ďakujem. Tú fotku si veľmi nevšimajte, to som bol vtedy asi, ja neviem, polpice alebo niečo primatorné. Ale to nie je podstatné, stále sme pekní. 60 na krku, podstatné, že sme tu. Iba chcem upresniť jednu maličkosť. Nie je majsterka sveta v zdobení perníkov, ale umelecká medovníkárka, majsterka sveta v umeleckom medovníku. Medovník a perník sú dve rozdielne veci. A med, ako jedna už vlastne tradícia medovníkárstva sa traduje už do starého Ríma, čo sa týka slovenskej časti slovanstva, tak už bola známa v 2. 3. storočí, kedy sa med používal na rôzne pochutiny a tak ďalej, ale tie klasické medovníky tie začali až v Nemecku niekedy v 16. storočí ako obdarovanie blízkych na zimný slnovrát cez Vianoce, takže ono to má takú inú tradíciu, takže nie je perník, ale medovník. Dobre, tak sa ospravedlňujem. Ja som to už tú polemiku aj videl v časopise a neviem, prečo mi to tak pošlo, no ale veď aspoň vidíme, že kto sa k tomu doma dobre vyzná. To pomáha. Takže naozaj som veľmi rád, Jozef, že si prijal to pozvanie, že sa po rokoch vidíme a ťa poprosím, ostaň ešte tu na pódiu.